Je to zle však? Žiadnu paniku. Hormonálne hodnoty od posledného vyšetrenia mierne vstúpli. A to podľa vás znamená čo? Že sa doktor Macháček mýlil, nie? Áno, sláva. Takže skutočne dobrý doktor robí čo? Podrýva autoritu druhému doktorovi. Gratulujem. Znamená to len toľko, že doktor Macháček mal predčasom iné vstupné údaje. A tie ho neznepokojovali natoľko, aby vašej dcérke robil ďalšie vyšetrenia. Ale vy ich teraz urobíte, áno? Áno, ja áno. Áno, áno, doktor Čierny si neodpustí, aby dokázal, že sa Macháček mýli. Ja si myslím, že žiadne vyšetrenia robiť netreba. Netreba trápiť mladú slečnu. Vôbec to nie je podstatné. Tomáško, je ti niečo? Nie? Ako či nie som na hlavu? Nie, ja som úplne v poriadku. So mnou malej pán vím, či má v poriadku vaječníky maternicu, či ich vôbec má, či náhodou nie je chlapcom. Ty by si to nerobil? Ja by som to zásadne nerobil. Netreba ju trápiť a predvádzať sa na malom pacientovi. Aký som úžasný. Vy ste vážne chorý, alebo čo? To hovorí kto? Ten, čo včera skoro zomrel a teraz je už majster sveta? Pardon, prepáčte, dovidenia. A čo ak má pravdu a naozaj by sme ju už nemali viac trápiť? A, nie, pozrite, Sono vyšetrenie v jej prípade rozhodne nie je žiadne trápenie. Naopak, ono rozhodne, že kto z nás má pravdu. Ak ma budete píchať, chcem, aby bol pri mne šípkový rúžen. No, len sa ti pozrieme do brúška. Dobre? No ja.